Čaute, volám sa Jakub a budem vám natáčať Deer Hunter. A to nie na Facebooku, ale chcel by som vám dodať, že vás mám rád. Tak sa tedy už môžeme ísť hrať. Ako vidíte, tu sa mi iba načítal Deer Hunter. Pred chvíľou sa mi načítala túto energia. Som level 12, jak tu vidíte. Tu mám 2449 peňazí a 3 zlaté tehličky. A tie zlaté tehličky sú moc ľahké získať, lebo to získavame za jeden level, ale však je dobré. No toto je moja pištoľ, ktorú budeme dneska strieľať. A toto pre istotu. Keby do mňa išiel voľaký gepard alebo vodno. Tak čo, ideme na... Ideme ešte neviem na čo, lebo tak na 4 kačice ideme. Ale ideme. Ako vidíte, v takomto poli budeme zabíjať, no. Jedno som už zabil a treba mi zabiť až 4, no. O, dobre, máme komisí, ale hotovo. No tak. By som vám chcel dodať, že toto je koniec prvého dielu Deer Hunter a získal som ešte z toho 261 prachov. Tak, dobre. Tak. V druhej sérii sa vidíme. Tak ahoj. Ahoj.